Nedávno sa malo, to je tiež úžasné, Námestovo stať jednou z mnohých zastávok svetovo úspešnej technoparty s názvom Diablo Tour. Dva dni pred akciou čítali v kostole farské oznamy. Kňazi v nich vyjadrili nesúhlas s podujatím a vyzvali veriacich, aby sa počas trvania nočnej zábavy prišli do kostola modliť za duše účastníkov technoparty. Príbeh o satanistickej akcii v malom meste začal žiť vlastným životom a pod tlakom verejnosti sa majitelia klubu rozhodli akciu pre istotu zrušiť. No kým nám Olga vysvetlí, aby ako to máme chápať, ako znalkyňa, nespochybniteľná znalkyňa Oravy a okolia. Na Orave, dobre, na Orave, zdravo. Tak ja mám taký pocit, že tí organizátori túr nedocenili, že na celom území Slovenska to môže byť Diablo Tour, ale v Námestove by to malo byť Angelo Tour, pretože tam je Olga, tam je 95% ľudí, ktorí sa hlásia ku katolíckej viere. Najviac na Slovensku. Najviac na Slovensku. Ja som sa to dozvedel, keď mi jeden známy rozprával, že slávna skupina Pentagramček všade na Slovensku vystupovala, ale do Námestova sa neopovážili ísť. Lebo poznáte ich najväčší hit, volá sa Kamarát a ten má takýto text. Satan, to je tvoj kamarát. Satan, má všetky deti rád. Satan, bude vždy pri tebe stať. Satan. To, s týmto do Námestova ísť nemohli. Dobre, že to spomínaš, lebo aj do Námestova, keď ide kapela Cigánsky diabli, tak vtedy zmení názov na Bieli farári. Tak my sme in na Orave, technoparty je tam v každej dedine, ale to je v Námestove je to zakázané, pretože jedna matka napríklad svojej dcere povedala, že ty chodíš na technoparty, však to je Sodoma a Gomora. To nemôžeš dívať, veď pani Lotová sa pozrela do Sodomy na technoparty a jak dopadla? Solný stĺp, však aj ty tak dopadneš. Takže my si dávame pozor. Ja musím povedať, ale ja nechcem povedať, lebo to som žartoval, ale teraz trošku vážne, že sa myslím, že sa veľmi zo zlého uhla pohľadu pozeráme na tento problém, lebo pozrite sa, môžeme niekoho nemať radi, môžeme mať satana akokoľvek zubo, ale ani jemu by ste neželali to, aby museli ísť do Námestova. Že ja si myslím, že... Ja som zažila svoju vlastnú takú osobnú Diablo Party asi pred 3 týždňami. Niekto na našej ulici, alebo niekde blízko, proste vedľa našej ulice, mal nejakú párty, takú, že dobre, pred polnocou to začalo, ale trvalo to do rána a bolo to ale, že fakt príšerné. Ja spím na poschodí, čiže zvuk to sa výborne nesie hore, krik, vresk, no niečo hrozné, ale dáko som to prežila, hovorím, tak čo tu teraz nočné košely, pôjdem tak, kde dáko sadnem na metlu a to neviem. Ale asi o 2 dni som v cukrárni, ktorú tam máme, takú fajnú, stretla takú pani, taká ste dáka unavená, pani Václava. No tak som unavená, lebo som nespala včera proste celú noc. Vy ste to nepočuli, hovoríme, to bolo niečo strašné. To je nejaký magorí, celú noc ako takí debili vrieskali, kričali, to je škrechy. Ešte som to celé hrala, ona tak na mňa pozerala a ja viem, že no niečo príže, som si myslela nejaký švacnutý puberťáci, ale potom tam začala aj taká stará vrieskať, hovoriť. A ona povedala, to som bola, ja syn mal 18.